A máme tu ďalších divných ľudí. Možno medzi nich patríš aj ty. Predovšetkým ja osobne nekonzumujem nič pikantné. A to z dvoch dôvodov. Po prvé, štípe ma z toho huba. Po druhé, štípe z toho riť. Navyše si vyjasníme jednu vec. Vy všetci, čo hovoríte, že bože, ja milujem tú štipľavú chuť. Tak štipľavá nie je chuť. Látky, ktoré obsahuje čili, napríklad kapsaicín, nedraždia chuťové poháriky, ale receptory bolesti. Takže ak máš rád štipľavé, tak napíš do komentára: som sadomasochistický úchyl. Ďalej. Tebe vôbec nevadí, že pri rannom pôrode sa z tvojej riti stane osie hniezdo? Myslím toto osie hniezdo. Snáď si nemyslel, že hovorím o tomto. Ty nezbedná škoricová riťka. Jediný na svete, komu tolerujem premenu riti na pekelnú bránu, je Bombardier Beetle. Jeden z No jebem na to. Tento 2-centimetrový bystruškovitý chrobák má unikátnu superschopnosť. Dokáže svojim nepriateľom nasrať do ksichtu tak, že už to nerozchodia. Ako to ale funguje, samozvaný? Chcem vedieť viac. Vo svojej riti má mimoriadne odolnú reakčnú komoru, ale tiež dve menšie komórky. V jednej sú hydrochinóny, používame ich napríklad na vyvolávanie fotografií, a v druhej peroxid vodíka, ktorým si už možno bielila škuty. Tieto chemické látky vie v správnom pomere a v správnom čase zmiešať a bum. Z riti mu vyprskne chemická zmes s teplotou 100 stupňov Celzia. A to niekoľkokrát po sebe. Preto to naši bratia Češkovni volajú Brouk prskavec. Tak jo, Brouku, do komentáru mi napíš, o čom prskneme ďalšie video a vidíme sa na budúce. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.